Vzhľadom na vážnu situáciu súvisiacu s pandémiou COVID-19 postupuje naša škola podľa usmernení Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky, ktoré vydalo dokument zabezpečujúci organizáciu a podmienky výchovy a vzdelávania v základných školách pre školský rok 2020-2021. Dokument predstavuje nadstavbu platných opatrení a podlieha pravidelnej aktualizácii. Je koncipovaný ako alert, čiže výstražný systém a manuál odporúčaní v troch úrovniach – zelenej, oranžovej a červenej. Ako nadstavba tohto dokumentu, bez ohľadu na semafor, vyšlo ďalšie usmernenie, podľa ktorého vo všetkých školách a školských zariadeniach nemôžeme až do termínu skončenia výnimočného stavu, núdzového stavu alebo mimoriadnej situácie uskutočniť školské aktivity ako výlety a exkurzie, lyžiarske a plavecké výcviky, školské športové súťaže a pobyty v škole v prírode. V dôsledku zhoršujúcej sa epidemiologickej situácie bolo od 26. októbra prerušené prezenčné vyučovanie vo všetkých triedach 2. stupňa, to znamená 5. až 9. ročníka. Tieto triedy prešli na distančný spôsob vzdelávania. Žiaci 1. stupňa naďalej pokračujú v prezenčnej forme vzdelávania. Z tohto dôvodu bola upravená aj organizácia výchovného procesu v školskom klube detí. Ranný EŠKD bol dočasne zrušený. Žiaci môžu prichádzať o 7. hodine priamo do tried, kde ich už čakajú pani učiteľky. Vytvorili sme 10 oddelení EŠKD. Upravili sme aj časový harmonogram stravovania žiakov v školskej jedálni, aby nedochádzalo k stretávaniu veľkých skupín. Podľa usmernení pre školské jedálne žiakom 2. stupňa, ktorí sa vzdelávajú dištančne, nebude zabezpečovaná strava. Jednou z úloh, ktorá je prioritou v našom krízovom pláne pre dištančné vzdelávanie, je príprava žiakov na komunikáciu a vzdelávanie v online prostredí. Sme vďační aj za pomoc, ktorú nám ponúkli niektorí rodičia. Vďaka ním a ich ochote sme rozbehli Microsoft Teams spolu s balíkom Microsoft Office 365, ktoré sú v online ponuke pre každého žiaka a pedagóga našej školy, čím vieme plynule zabezpečiť online vyučovanie počas dištančného vzdelávania. Súčasťou tejto pomoci bolo aj zriadenie vlastnej domény školy a tiež novovytvorené mailové adresy pre žiakov, ale aj pedagógov. Škola ponúkla rodičom možnosť zúčastniť sa online webinára k práci v Microsoft Teams, aby sa vedeli zorientovať v online prostredí, prostredníctvom ktorého prebieha vzdelávanie ich detí. Dištančné vzdelávanie okrem Microsoft Teamsu prebieha aj prostredníctvom školského systému EduPage. Zabezpečované je online hodinami v kombinácii s prideľovaním úloh, zadaní a učebného materiálu podľa uváženia vyučujúceho daného predmetu. V súlade s usmerneniami štátneho pedagogického ústavu sme vytvorili rozvrh pre dištančné vzdelávanie, pričom sme vychádzali aj zo skúseností z minulého školského roka. Organizácia práce počíta okrem online hodín aj s časom potrebným na vypracovanie úloh a komunikáciu s vyučujúcimi. V prípade potreby sa môžu rodičia deti obrátiť na svojich triednych učiteľov, vyučujúcich predmetov alebo podporný tím, ktorý predstavuje školská psychologička, špeciálni pedagógovia a asistenti učiteľa. Nezabúdajte, milí rodičia, že dištančné vzdelávanie je povinné, preto vás žiadame, aby ste kontrolovali, či sa vaše deti zapájajú a plnia si povinnosti, ktoré im z neho vyplývajú. Viem, že táto situácia je pre nás všetkých náročná, ale buďme k sebe ohľaduplní, trpezliví a zodpovední a dúfajme, že sa naše deti vrátia čoskoro do školských lavíc.